Honzo, to tam máš fotku nejakého vojaka, alebo co tam reveš? Preboha. Som sebe vrecko nezašila. Znáš, ak mi mamka furt utorila, nie? Že si zrobíš Ďurka, tá takoj zašíba, potom už nebudeš mať čas. Hey. To tá volám vícek na to, teši sme po schode, tam, kde teraz bývam, nie? Hey. Zavolám, nastupujem a šuch. Cez to tú dzirku v kabace a cez to tú dzirku vo vícehu, takoj až do súterénu. Nie. Padnul to ten mobil, hej. Neutorme o tom radšej, bo už mi dopláčuje záž. Joj, tá, ale však nevyzeráš tak v pláno, nie? Na to, že zo sedmičky ti spadnú. No, tak. Klárko, konečne som sebe na neho našetrila, ty. Až keď som ho vybrala zo skrabičky, taký bol leskyl, až priem vôňal, no a už po ním. Dobre, dobre, však už nič neutorím, však moratórium. Ja len za to si utorím, lebo bratranec vymyslel takú fantastickú apku, no, však znáš, co apka. No, a to taká aplikácia, co pomôže všetkým východňarom, čo bývajú tu v Bratislave. To za aplikácia? Úžasná. Volá sa Babo Rác. A keď nevieš, jak to povedz, hej, to tým kamošom z Bratislavy, alebo kde ísť sa, ona ti furt pomôže. No. Ty ukáž to? Nie, tá ty sebe teraz ju nenainstaluješ, bo však ani cez monitor na displej nevidíš. No ale vyskúšaj cez moju. Povedz dato po našim. No a ono ti to preloží. Tá čau. Ale čau. Ja, Klaro, však dačo náročnejšie skús. Kde máš dzindzik? Kde máš dzindzik? Ty však toto po našom útorí, to co pokažená, alebo co nie, to? Nie, včera, keď som sa pýtala spolužiakov z Bratislavy, tá ša mi normálne fungovala. Paborac, si vymýšľaš, že profesorka bude kontrolovať seminárky? Čau. Myslíte si, že bude dnes profesorka inšpicírovať seminárky? Baborac, bo bar še bojím. Vám še bar zbojím. Strašne sa bojím, hej, bo... Však viete, ak to nie je vysoká škola, stresy a jedno s druhým, no to sa bojím, že som zle opísala z internetu, nie? Chápete, copy paste, šo to vy tak ste robili, nie? Či máte tam dáco originálne, napríklad z knižnici? Si sa zrobí prču? Počkaj, ty chceš akože povedať, že opisujeme z internetu, alebo... Nie. Samozrejme, že nie. Nie. Jakož... Ne. Baborac, tá ty bárs dobre vypatráš. Hej, kočica, úplná diva. Jej, to ty veľmi dobre vyzeráš, taká si a la tutti. Perfiš. IQ 200. Si rozumel niečo? Ne. Baborac, idze cekuric. Idete cmúga, ať... Víš čo, nechaj, ona bude asi z Erasmu, alebo čo, z nejakého Slovenska, možno Lotyšsko. Sorry, we have to go smoking. No šat smuga z nie? Enjoy Bratislava. No šat smuga z... Čo som špináva, že sa so mnou nerozprávajú normálne? Doríci. Basti gule, motika. Si predstav, hej, sa prihlásiš na rovnakú univerzitu, hej, že zrejme rovnaké nejaké záujmy budeš mať s tými ľuďmi, hej, a že bratislavčania nám, cepečkárom, bo však tak nás volajú, nie, že cepečkári, že poukazujú Bratislavu, tak dajak aj inakšie, tak zvnútra, hej, no, tá ja sa snažím naučiť ich reč, ich jazyk, hej, a oni predo mnou utečú. Čo ešte robí toto aplikácia? No, fantastické veci. No, najlepšia výhoda je, že tu ti ukážu na mape, že kde sú napríklad tatarčené pyrohy, hej, alebo tatranský med, alebo sabinovské jogurty, znáš, Sabi, naše obľúbené, hej. No, alebo mačanku, kde majú. Toto bars praktické, toto. A čo ešte? No a najlepšia výhoda, že tu máš také na mape také body, že kde bývajú všetké východňare, hej, že kde majú byty iba direkt východňare, že naši. Úžasné, si asi stiahnem, keď našetrím na nový mobil. A ešte kde je záchod. Hej. No. Baborac, kde je tu šika? Chlop, abo žena. No tá žena. Ženo, lokalizuj še, zobrazím ti všetké záchody. Čo je, zase som? Dušika, zapni sebe polohu a ukáž mi, nemám data. Neznám ti pomoc, mám error. Jo, Baborac, zase tu šíka. Lokalizuj še, co vidíš? To co? Natáša. Motory. Motoruše, nešika, mám error. Co ešte vidíš? Stromky. Pod malé stromky v meste, še nešika. Také kus menšie stromky, no a... No a ešte takú budovu. Ty. Budove, še šika. Íď do tej budovy a tam še opýtaj, kde še tu šika.
toalety, prosím. Len pre zamestnancov. Pani, spravte so mnou rýchlo nejaký pohovor, alebo čo? No nemôžem. Ja som len na recepcii. A v skúšobnej dobe. O, pani Zlata, prosím, že ja už to nevytrímem. Že mi povedce dzeše tu šíka. Ježišmarie! Však vy ste náša. Berce kartičku, že neohľadajce. A ucekajce, ucekajce, ucekajce. No, ucekajce. Tato je aké dzive, toto. Lepšie. Pani Zlata, nie vám nehovorím. No. Na čisto mi odľahlo, ale že ja sa vám revanšujem. Kavičku, ako viete, dnesku alebo so spodkom. Ale nie. A čo ste mi život zachránili. To všetko, keď ešte dúfam, že uvidíme. Tá pani Zlata, či je bolo dnes kávej? No to jak, však jasne, však dneska, bez dnesky by som ani neprišla. No. Tak som si uvedomila, že dakedy ti veci pomôžu ľudia, ak nejaká aplikácia, tá. Hej? A druhou vec, čo som si povedala, že od dnešného dňa ja sa nebudem hámbiť za to, jak rozprávam, bo ja už budem rozprávať, aj mi húba narastla, no tá šačoša ma neopľujú, ne? No to opľujú, snad neopľujú. Ak sa ti toto video páčilo, nezabudni dať like, odber alebo aj zazdieľaj.